Nikto z nás nepríde. Viete čo, vy ste takí idiotcovia ako aj my. Nikto nás neochráni. Vy nás príďte ochrániť, keď nám treba prísť pomôcť. Opakovane vás vyzývam, stiahnite sa do priestorov areálu, kde bol vyčlenený priestor na hromadenie. Nikto nás nepríde ochrániť. Teraz! Poďme tu, nás budú byť. Dobre. To na čo? Byte nás. Byte nás. Nie. No, aký problém? Dám čapku dolu, zabím ma. Oni nemajú problém. Čo to robíte? Ľud! Pán Korda, čo to robia? Čo to robia? Ja som občan tejto republiky. Čo to robíte? Nikto vám nič nerobí. Vy začínate toto a nikto vám tu nič nerobí. Nikto vám tu nič nerobí. Nikto vám tu nerobí nič. Pán magister, kde ste vy boli vtedy? Kde ste vy boli? S puškami na nás idete tu? S puškami? Tak ja som tu občan, to čo? Však už neblokujú. Už sme preč. Už vám nikto nič nerobí, to čo? Polícia nám nevie zákonne zdôvodniť. Ale ja nie. Čo, idete nás biť? Oni nás nebijú. Oni dostali príkaz. Aký zákon? Kvôli čomu nás tlačiť na ten štadión? Paragraf. No. O tým to je. Povedzte nám paragraf. To je normálne. A to je normálne, klopi toto? Dajte si ho, Oni žijú všetci ďalej stále preč. My musíme platiť dane a oni z toho žijú ľudia. Ich to nezaujíma. Dá príkaz a... To je rozumné toto. Poďte do ostrady urobiť poriadok. Pokiaľ viem, štátny orgán môže robiť len to, čo mu zákon umožňuje. Občan môže robiť to, čo mu zákon nezakazuje. Povedzte nám, podľa akého zákona chcete natlačiť na ten štadión. Nikto nezná. Chcú nás pozabíjať. Lebo nemajú na pleby, keby tu nestáli. Pýtajte veliteľa. Mládež, pokračujeme v pokojnom proteste, nenechajte sa vyprovokovať. Žiadne násilie, sme tu na to, aby sme upozornili na problém, sme tu na to, aby sa potom vyvinula z toho celospoločenská diskusia. Ale však to on je zmatko, však nechajte nás tu. Vy z toho robíte komediu. Čo? Pokiaľ ste neprišli, to snaží sa potláčať naše hlasy nespokojných občanov, ktorí sa neboja postaviť za svojich smrzačených spoluobčanov.